Takže ahoj, moje jméno je Amen a já tě vítám u třetí epizody z Minecraft Pocket Edition. Dáme play a nějaký zvuk, aby to byl. Dobré, je. Dáme si clays. Tak asi se pýtate, kde to teraz som. Tak, spíme. Tak, super. Dobre, pretože sme... Áno, toto je náš bývalý dom. Teraz je už z neho... Tak som sa snažil mimo... Prepačte, tak som sa snažil mimo kamery z neho niečo urobiť. No a niečo sa z neho urobilo. Konkrétne toto. A tu dole si to ešte musím všetko vyriadiť. Túto hlinu dať dole. A nahradiť to hnetými. To hop. Tak, hop. Tak, potom ešte aj túto. Hop. Je hrozné. A to je posteľ do frasa. Ale nevadí, potom to všetko urobím, hop. Tak, 4 už mám iba. Tak toto rýchle. 1. Dobre. Takže tu nemám nejaké drevo. Mám 7. No, dobre. Tak presne, 1. Toto tu nechám. A teraz posteľ musím dať preč. A to čo je tu? Aha, je tam vytorčka. Dobre. Dobre, tak tu ešte to nahradím. Viem, že som to mal robiť za kamerou, ale... Dobre, už na to máme 2,5 minútky. Trošku sa to buglo, ale to nevadí. Dobre, tak už máme nedostatok dreva. Sekera. Meč. Krumpáč, keby náhodou. Ale krumpáč mi už skoro došiel, nevadí. Ideme vonku. Tak. Zavrieme za sebou dvere, aby sem nikto nevošiel. Nejaký creeper a neodbuchol nám dom. Ale už o chvíľu by sme mali končiť, pretože už natáčam 3 minúty. No tak rýchle si pohníme. Ešte v tomto dieli by som vlastne... Prepáčte mi, že tie diely sú také krátke, no ale cez Mobizen mi natáčať nejde, neviem prečo. Cez Mobizen by som akože mohol, ale nejde mi to, neviem prečo. Dobre, takže ešte máme nejaký ten čas. Takže máme koľko? 7. Dobre. Tak, koľko? 28. Tak v tomto dieli musíme rýchle, ale fakt, že rýchle dokončiť všetko, prepáčte. Keď ste počuli zvuk Skypeu, neviem či hej, ale už to vyzerá lepšie než predtým. Dobre, ešte podlahu musím urobiť pre Boha. Dobre. Tak, a teraz. Ne. Tak. Teraz crafting. Dobre, o chvíľu rýchle končíme, takže sekera. Crafting, choď preč. Hop. Tak, ešte jedno. Tak. Tak, dobre. V tomto dieli sme to nedokončili celé, dobre, takže ak sa vám video páčilo, môžete dať like, koment, odber, ja s vami ľúčim a čau!